Jakie jest jeszcze na fotkę? Kiszyński. No dobrze. No dobrze. Čau, zabiják. Čau. No čo? Čo tie cvičenia? Robil si? Čo ti môj brácho dal? Čo si, však to bolí jak čert. Kto povedal, že to nebude bolieť? Ježiš, sorry, ale zaživa sa mi učiť fakt nechce. Počúva, myslíš si, že mu sa chcelo? Tak možno ho to menej bolelo, alebo ja neviem. Menej ho to bolelo, rozpraskalo auto na cucky. Bol na tom horší ako ty. A ty si myslíš, že keď ja nie som na cucky, to znamená, že ma to neboli, alebo čo? OK, takže ideme hrať hru o tom, kto je menší krípel, hej. Keby to on vtedy vzdal, tak by doteraz ležal na posteli ako nejaká posraná zelenina. Chceš byť ako zelenina? Nie, nechcem byť zelenina. No tak začni makať, krípel. Andrej. Čo? Mal si černošku? Dve. Víš čo, už viem, kým by si mohol byť, keď vyrastieš. Motivačný tréner? Áno, skoro, vymývač mozgov, ty debil. Počúvaj ma, ja ťa k tomu boxu dokopem. Víš čo, máš veľmi srandovný psych, keď si takýto oduševnený, ale je ti to úplne na nič. Ja mám srandovný ksicht, hej? Áno, ty máš srandovný ksicht. Víš čo, asi nie som dobrý matroš na klienta, alebo ja neviem, ale proste to vzdávam, hej? Končím. Ty sa mi tu nebudeš vzdávať. Ty si krypel, alebo ja? Tak snad na túto otázku ti nemusím odpovedať. No vidíš, a krypel chce ostať kryplom. Takže tam máš dvere a môžeš odísť. OK, si zostaň krypel.